letí na poludník a s úľavou sa vlieva do stých ešte meraví. Veď spolu nevie nik a nikto ničím stína svoj pomník. Bolesťou hrdzavý zápale slov a ona lejla umavo pomík. Eu don dare a ona li spievam poéziu a ona lila. A ako, tak, aby to pochopili aj, ostatní, tak väčšinou sa to charakterizuje ako folk, ale znamená to, že proste človek dokáže byť sám na javisku s jednou gitarou, asi tak. Takže charakterizoval by si sa asi, teraz sú také, vieš, tie nové, moderné názvy, takže že New Folk, ale to hovorím len z brucha, pretože ja som to nikdy nerobil. A New Folk, vieš? Neviem, čo to je, len, vieš, trošku to tak čítam na tých plagátoch, keď chodím niekde, tak sa tak dočítam, že čo vlastne som a hrám svoje pesničky na gitare. Tak by som charakterizoval svoju, občas zapískam niečo na flaute. S chlapcami už je to dlhšia história, pretože my sme mali spolu túto kapelu. Pred pár rokmi sme improvizovali, sme chodili po celom Slovensku a sme hrávali, takže len zbrúcha veci, nemali sme nič pripravené. A bolo to veľmi príjemné, akorát po niekoľkých koncertoch sa chalani rozdelili asi na pár rokov. A teraz sa znovu dali dohromady a už tie pesničky sú pripravené, už na tom tak pracujú, tak sme taký dvojkoncert spravili, že ja tak budem spievať tie svoje. A občas to prepojíme. Oni majú taký zvláštny vesmír, taký elektronický s projekciou a má to takú úplne inú poetiku na prvý pohľad. Ale tak ako, vieš, no, sú to tí kamaráti, s ktorými chodím, mám si zahrať. Sadnem a proste improvizujeme a hráme si. Takže z toho to vlastne vzniklo, len z chuti hrať. A teraz máme asi teraz len druhý koncert, to úplne v plienkách. Takže tento koncert je v rámci nejakého turné, alebo je to... No keby sme, vieš, boli mainstreamová kapela popová, tak ti poviem, že áno, máme turné, ale akože proste máme... sme vybavili, Marcelová žena vybavila koncert v Košiciach a Prešove. Takže akože to turné je normálne ako východňarsky, že šlapli sme včera do tohto, včera do Košic a dneska do Prešova. Dobre, a keď už sa bavíme o východe, máš nejaké, vieš, taká blbá otázka, ale máš pocit, že v Prešove sa hrá inak a máš nejaký pocit charakteristický áno, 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 určite. V prvom rade som aj ja z časti Prešovčan, čiže som tu 4 alebo 5 rokov býval. Ešte ako dieťa. Je to oveľa uvoľnenejšie ako hocikde inde na Slovensku. V rámci nejakej takej ako atmosféry. Ale ešte akože sú aj iné miesta, ale toto je tak veľmi špecifické, že to sa dá hneď povedať, že áno, že to je prešovské podnikové. Máš nejaký zážitok publikovať
aj tuto? Ono to je tak, no, treba skončiť v takom rozumnom čase, aby sa to nezvrhlo. To je celé. Akože keď odhadneš ten vlastne ten čas, kedy sa to má skončiť, tak je to veľmi, veľmi príjemné. Dobre, tak si myslím, že môžem aj skončiť. Dobre, ďakujem, mám pekne.